Ahojte, v dnešnom videu si toho prejdeme viac, avšak pôjde o pomerne krátke vysvetlenia. Poďme teda na to. Pozrieme sa na roztok, rozpúšťadlo a rozpustenú látku, rozpustnosť látky a nasýtený roztok, hmotnostný zlomok a nakoniec sa pozrieme na koncentráciu. Dobre, takže v prvom rade treba vedieť, čo to vlastne roztok je. Slaná voda je napríklad roztok. Ide o soľ rozmiešanú vo vode. Soľ je rozpustná látka a voda je rozpúšťadlo. Roztok teda je slaná voda. Iným príkladom je kola. V tomto prípade je kola roztok, cukor a dochucovadla rovnako ako oxid uhličitý sú rozpustné látky a voda je opäť rozpúšťadlo. Myslím, že na základe týchto príkladov z každodenného života si vieme celkom dobre predstaviť, čo to ten roztok vlastne je. Chemická definícia nám hovorí, že roztok je homogénna zmes dvoch alebo viacerých látok a zároveň roztok vzniká rozpustením jednej alebo viacerých látok v rozpúšťadle. Oba naše príklady spĺňajú tieto podmienky. Slaná voda, rovnako ako kola, sú rovnorodé. Rozpúšťadlom je v oboch príkladoch voda. Avšak nemusí to tak vždy byť. Rozpúšťadlom v roztoku je vždy tá látka, ktorá v ňom prevláda. Medzi rozpúšťadlom môžu patriť aj iné tekutiny ako benzín a etanol, ale aj metán, čo je plyn. Rozpúšťadlom je samozrejme aj spomínaná voda, avšak pre ňu vyššie spomínané pravidlo neplatí. Bez ohľadu na jej množstvo, voda je vždy rozpúšťadlom, ak je v roztoku prítomná. Správny výber rozpúšťadla je kritický. Lak na nechty nie je rozpustný vo vode a preto pri jeho odstraňovaní musíme siahať po odlišnom rozpúšťadle, a to acetóne. Tento koncept je veľmi dôležitý aj v našom tele. Cukor, chlorid sódny a niektoré bielkoviny a vitamíny sú rozpustné iba vo vode. Iné vitamíny sú naopak rozpustné iba v tukoch. Ďalšie bielkoviny sú nerozpustné. A vďaka tomu sa niektoré bielkoviny nedostanú tam, kde nemajú. Rozpustnosť látky v rozpúšťadle avšak nezávisí iba od typu rozpúšťadla, ale aj od rozpustnej látky alebo teploty a tlaku. Rozpustnosť látky sa najčastejšie určuje ako množstvo látky, ktorá sa pri danej teplote rozpustí. Predtým, ako sa pustíme na nejaké výpočty, je dôležité si vysvetliť ešte jeden koncept, a to nasýtený roztok. Zoberme si pohár vody, do ktorého budeme za stáleho miešania pridávať soľ. Po niekoľkých lyžičkách sa stane to, že napriek stálemu miešaniu sa soľ prestane rozpúšťať a toto sa nazýva nasýtený roztok. Je to roztok, v ktorom sa už za danej teploty nerozpustí viac látky, v našom prípade teda soli. Prečo sa toto deje je trošku komplikovanejšie, keďže je k tomu potrebné poznať väzby. Avšak pre lepšiu predstavu sa na to pozrime inak. Soľ, teda NaCl, je spojením dvoch prvkov, sodíka a chlóru. Tieto dva prvky sa pevne držia za ruky a tvoria kryštáliky. Čo sa však deje, keď ich pridáme do vody? Voda, teda H2O, má jednu super vlastnosť a v tomto príbehu bude náš bad guy. Molekula vody príde k týmto dvom kamošom a rozdelí ich. Potom príde k ďalším kamošom a aj tých rozdelí a takto pokračuje. Avšak nemôže pokračovať do nekonečna. Každá H2O molekula dokáže rozdeliť iba niekoľkých kamošov predtým, ako vyčerpá energiu a svoju superschopnosť stratí. Takto sa správa každá molekula vody. Ale ako náhle pridáme príliš veľké množstvo soli, nezostanú žiadne molekuly vody, ktoré by ich dokázali oddeliť a tak sa zostanú držať za ruky a zachovajú si svoju formu kryštáliku na dne pohára. V tomto momente dostávame nasýtený roztok. Čo je pri roztokoch dôležité, je vedieť sa pozrieť na ich zloženie a práve na toto sa používa hmotnostný zlomok a koncentrácia. Takže toto video zakončíme trochou matiky. Pozrime sa najskôr na hmotnostný zlomok. Hmotnostný zlomok vyjadruje pomer rozpustnej látky a rozpúšťadla, teda nám hovorí, akú časť roztoku tvorí rozpustná látka a akú rozpúšťadlo. Hmotnostný zlomok označujeme malým dvojitým V a vypočítame ho pomocou následovného vzorca. V tomto vzorci A je rozpustná látka, ktorá nás zaujíma. MA v tom prípade je teda hmotnosť látky A a MR je hmotnosť celého roztoku. Vzorec sa teda interpretuje ako podiel hmotnosti látky A a hmotnosti roztoku. Hmotnostný zlomok sa v skutočnosti počíta ako percentá. Keď chceme vypočítať, koľko percent je 5 z 20, musíme vydeliť 5 ku 20 a vynásobiť 100. 5 je teda 25% z 20. Teraz si zoberme vyššie spomenutý roztok soli vo vode.
Vieme, že do vody sme pridali 5 gramov soli a výsledný roztok váži 20 gramov. Ak chceme vedieť, aký podiel roztoku tvorí soľ, musíme vydeliť 5 gramov soli 20 gramami roztoku. Hmotnostný zlomok soli v tomto roztoku sa teda rovná 0,25. Hmotnostný zlomok môžeme vyjadriť aj v percentách, a to keď vynásobíme výsledok 100. V tom prípade môžeme povedať, že soľ tvorí 25% tohto roztoku. A keď poznáme podiel rozpustnej látky, je jednoduché si dopočítať podiel rozpúšťadla. V tomto prípade voda tvorí 0,75 alebo teda 75% roztoku. Takže ako si zapamätať výpočet hmotnostného zlomku? Po A. Zapamätať si vzorec. Po B. Pozrieť sa na čísla, ako by išlo o percentá. A po C. Ísť na to logikou, teda si povedať, že ak má jedna zložka 5 gramov a celý celok 20 gramov, tak potom musíme vydeliť 5 20. Ešte je dôležité si uvedomiť, že čím je hmotnostný zlomok rozpustnej látky väčšie číslo, tým je roztok koncentrovanejší. Takže čím viac soli je vo vode, tým je hmotnostný zlomok vyšší a tým je roztok koncentrovanejší. Tadá! Toto je hmotnostný zlomok. Prvý príklad. Rozpustením 5 gramov kuchynskej soli vo vode vzniklo 80 gramov roztoku. Aký je hmotnostný zlomok kuchynskej soli v roztoku? Prvé, čo musíme urobiť, je spraviť zápis. Takže naše M, hmotnosť, je 5 gramov a MR, čiže hmotnosť roztoku, je 80 gramov. Náš otáznik, teda to, čo chceme zistiť, je hmotnostný zlomok, dvojité V. Teraz si napíšeme vzorček, ktorý nám hovorí, že hmotnostný zlomok sa rovná hmotnosť látky deleno hmotnosť roztoku. Keď do vzorca vložíme čísla zo zápisu, teda 5 a 80 a vydelíme ich dokopy, dostaneme výsledok 0,0625. Toto je teda odpoveď na našu otázku. Ak by sme ale chceli ísť kúsok ďalej a previesť výsledok do percent, pre lepšiu predstavu alebo nejaké iné dôvody, vynásobíme toto číslo 100 a dostaneme teda 6,25%. Takže soľ tvorí 6,25% roztoku. No a toto číslo je o mnoho lepšie pochopiteľné ako 0,0625. Poďme skúsiť ešte jeden príklad. Zadanie teda je: vypočítajte, akú hmotnosť hydroxidu sódneho a vody treba na prípravu 200 g roztoku s hmotnostným zlomkom hydroxidu sódneho 0,25. Opäť začneme zápisom. Hmotnostný zlomok je 0,25. Poznáme aj hmotnosť roztoku MR 200 g. A chceme zistiť hmotnosť pridaného hydroxidu. Napíšeme si vzorec a keď sa naň pozrieme, M, teda hmotnosť, ktorú potrebujeme vypočítať, je na pravej strane. Tentokrát na to teda musíme ísť opačne a musíme si vzorec poprehadzovať tak, aby sme mali hmotnosť látky na ľavej strane. Keď sa nám toto podarí, dosadíme čísla a máme odpoveď. Potrebujeme 50 g hydroxidu na výrobu 200 g roztoku s hmotnostným zlomkom 0,25. Posledná vec, ktorú tu potrebujeme dopočítať, je hmotnosť použitej vody. A to tak, že z hmotnosti celého roztoku odpočítame hmotnosť hydroxidu a zostane nám 150 gramov. Čo teda musí tvoriť voda? Koncentrácia, oficiálne nazývaná koncentrácia látkového množstva, je ďalším spôsobom, ako vyjadriť zloženie roztoku. Definícia koncentrácie znie následovne. Koncentrácia látkového množstva vyjadruje, aké látkové množstvo rozpustnej látky prípada na jednotku objemu roztoku. To je asi celé, čím je táto definícia. Povedané jednoducho, koncentrácia vyjadruje množstvo rozpustnej látky v roztoku rovnako ako hmotnostný zlomok. Tentokrát však počítame množstvo na základe látkového množstva a nie na základe hmotnosti, ako v prípade hmotnostného zlomku. Koncentrácia sa označuje malým c a vypočítame ju tak, že vydelíme látkové množstvo rozpustnej látky objemom celého roztoku. Výsledok teda bude v jednotkách mol lomené niečo, keďže delíme koncentráciu objemom. Najčastejšie používanou jednotkou je mol na decimeter kubický. Posledný príklad dnešného videa je na precvičenie koncentrácie.
Aká je koncentrácia roztoku, ktorý v 2 decimetroch kubických obsahuje 108 gramov glukózy? Čo ešte poznáme zo zadania je mólová hmotnosť glukózy, čo je 180 gramov na 1 mól. Ďalším krokom je ako vždy zápis. Zo zadania poznáme hmotnosť glukózy 108 gramov, objem roztoku 2 decimetra kubické a už spomínanú mólovú hmotnosť. Čo potrebujeme vypočítať je koncentrácia C. A ak sa pozrieme na jej vzorec, veľmi rýchlo zistíme, že na jej výpočet potrebujeme ešte látkové množstvo, ktoré v zadaní nemáme. Poďme sa teda najskôr vrhnúť na látkové množstvo, ktoré vypočítame vydelením hmotnosti a mólovej hmotnosti. Keď dosadíme čísla zo zápisu, dostaneme výsledok 0,6 móla. A tu pozor na jednotky. Keďže delíme gram na mól, gramom, zostane nám mól ako finálna jednotka. A teraz už máme všetko na dopočítanie koncentrácie. Zostáva nám teda už iba vydeliť látkové množstvo objemom a po dosadení čísel dostaneme koncentráciu 0,3 v jednotkách mól na decimeter kubický. Jednotku si teda vieme veľmi rýchlo odvodiť, keď sa pozrieme na výpočet, kde delíme mol v látkovom množstve decimetrom kubickým v objeme. Poďme si ešte zrekapitulovať kľúčové body. Roztok je homogénna zmes 2 alebo viacerých látok, ktorá vzniká rozpustením rozpustnej látky v rozpúšťadle. Rozpúšťadlo je tá látka, ktorá v roztoku prevláda. Výnimkou je však voda. Ak je v roztoku prítomná, vždy je rozpúšťadlom. Správny výber rozpúšťadla je dôležitý, aby v ňom rozpustná látka mohla byť rozpustená. Nasýtený roztok je roztok, v ktorom sa už nedokáže rozpustiť viac látky. Na analýzu zloženia roztokov sa používa hmotnostný zlomok alebo koncentrácia látkového množstva. Hmotnostný zlomok sa počíta na základe hmotnosti rozpustnej látky a hmotnosti roztoku. Výsledok je bezrozmerné číslo. Koncentrácia sa naopak počíta na základe látkového množstva a najpoužívanejšia jednotka je mol na decimeter kubický.